Ahojte a vítajte pri mojom treťom a zároveň poslednom videu z tohto playlistu. Ak vyvážate alebo plánujete vyvážať na Ukrajinu, potom, aj keď nie ste zodpovední za platenie ciel alebo iných predajných daní, budete musieť pochopiť, čo tieto poplatky znamenajú. Len vtedy budete schopní posúdiť, či sú vaše tovary cenovo konkurencieschopné na ukrajinskom trhu. Ukrajina uvaľuje na dovážaný tovar niekoľko poplatkov a daní, dovozné clá, spotrebné dane a daň z pridanej hodnoty. Okrem toho sú dovozné zásielky na Ukrajinu podliehajú colným poplatkom za spracovanie, jednotnému poplatku za vozidlá prechádzajúce cez ukrajinské hranice a prístavným poplatkom. V tejto prezentácii sa pozrieme na ukrajinské dohody o voľnom obchode, priemerné clá a daň z pridanej hodnoty. Mali by ste si tiež všimnúť, že dovoz na Ukrajinu podlieha colným poplatkom za spracovanie, jednotnému poplatku za vozidlá prechádzajúce cez ukrajinské hranice a prístavným poplatkom. Mali by ste sa informovať u svojho špeditéra o relevantných nákladoch, ktoré sa budú vzťahovať na vaše zásielky. Navyše, pre presné odpovede na vašu situáciu by ste sa mali obrátiť na svojho špeditéra, ukrajinského účtovníka alebo ukrajinskú colnú správu. Odkaz nájdete v popise nižšie. Dobre, pozrime sa, s ktorými krajinami má Ukrajina dohody o voľnom obchode. V súčasnosti má Ukrajina 18 dohôd o voľnom obchode, ktoré pokrývajú 46 krajín. Patria sem Európska únia, Spojené kráľovstvo, EFTA, Kanada, Izrael a, ako môžete vidieť tu, Čierna hora, Macedónsko, Gruzínsko, Azerbajdžan, Uzbekistan, Tadžikistan a Turkmensko. Ďalej stojí za zmienku, že ukazovateľ otvorenosti ukrajinskej ekonomiky voči svetu je 90% a stále rastie. Tento index je mierou toho, ako je ekonomika otvorená medzinárodnému obchodu a investíciám. Vypočítava sa vydelením celkového obchodu krajiny, teda exportu plus importu, jej hrubým domácim produktom. Vyšší index naznačuje väčší stupeň ekonomickej otvorenosti. To však neznamená, že neexistujú žiadne clá. Clá skutočne existujú. Pozrieme sa na ne na ďalšom slajde. Ako som už spomenul, na niektoré dovozy sa vzťahujú CLA. Pri poľnohospodárskych produktoch je priemerná uplatňovaná colná sadzba 8,7%. Pri priemyselných výrobkoch je priemerná uplatňovaná sadzba v súčasnosti 3,6%. Ak chcete zistiť, či sa na váš export budú vzťahovať tieto celá, mali by ste sa obrátiť na svojho špeditéra alebo ukrajinskú colnú službu. Odkaz na colnú službu nájdete v popise nižšie. Môže sa stať, že clá sa na vašu krajinu nevzťahujú. Ako však uvidíme na ďalšom slajde, ukrajinskej DPH sa pravdepodobne nevyhnete. Ako je tu uvedené, Ukrajina má 4 sadzby dane z pridanej hodnoty. 20% platí pre väčšinu transakcií, 14% sa vzťahuje na určité poľnohospodárske produkty, 7% platí pre vybrané lieky, zdravotnícke pomôcky a špecifické služby a 0% sa uplatňuje na export, medzinárodnú dopravu a niektoré ďalšie služby. Mali by ste si všimnúť, že B2C digitálne služby, poskytované zákazníkom so sídlom na Ukrajine zo strany nerezidentov, podliehajú sadzbe 20%, pokiaľ nie sú oslobodené. Transakcie, ktoré nepodliehajú dani z pridanej hodnoty, zahrňajú cenné papiere, postúpenie pohľadávok a určité nájomné transakcie, ako aj tranzitné služby a projekty medzinárodnej technickej pomoci. Existujú aj špecifické oslobodenia od DPH súvisiace so stanným právom, ako som vysvetlil vo videu Ukrajinské právne, bankové a daňové aspekty. Tam sú oslobodenia od ciel a dane z pridanej hodnoty za určitých podmienok, ktoré sú zvyčajne spojené s programom Obnova Ukrajiny. Pre podrobnejšie informácie by ste sa mali obrátiť na svojho ukrajinského účtovníka alebo kontaktovať ICC Ukrajina. Naše kontaktné údaje sú uvedené nižšie v popise. Tak, to je všetko, rýchly prehľad ukrajinských ciel a dane z pridanej hodnoty. Ďakujem, že ste si pozreli toto video Ukrajinské celá a daň z pridanej hodnoty. Dúfam, že ste ho považovali za užitočné.
Volám sa Oksana Gund a teším sa na vašu spätnú väzbu. Moje kontaktné údaje sú na tomto slajde a v popise nižšie. Teším sa na vašu spätnú väzbu. Medzi tým vám prajem veľa úspechov vo vašich obchodných aktivitách s Ukrajinou. Bolo mi potešením prezentovať vám, ale teraz odovzdávam slovo Alexejovi. Ďakujem Oksana za 3 vynikajúce prezentácie. Podarilo sa ti jasne a stručne pokryť zložité a široké témy tak, že som im porozumel aj ja. Som si istý, že diváci sa teraz budú cítiť uvoľnené, pokiaľ ide o právne a daňové prostredie na Ukrajine. Dokonca by som si trúfol povedať, že budú mať ešte pozitívnejší pohľad na obchodné príležitosti, ktoré sa tu ponúkajú. Tieto prezentácie samozrejme nemôžu pokryť podrobné úvahy, ktoré si môžu vyžadovať konkrétne obchody a projekty. Ako však stále hovoríme, sme tu, aby sme pomohli. Ak majú diváci akékoľvek právne alebo daňové otázky, ktoré potrebujú podrobne prediskutovať, kontaktné údaje Oksany sú uvedené v popise nižšie. Ak ste považovali informácie v týchto videách za užitočné, veľmi by nám pomohlo, keby ste klikli na tlačidlo Páči sa mi to a prihlásili sa na odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze. Taktiež prosím zdieľajte toto video a playlist so svojimi kolegami a obchodnými kontaktmi. Veľmi by sme to ocenili. A predovšetkým si pamätajte, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vám pomohli, takže ak máte akékoľvek otázky, neváhajte nás kontaktovať. Ako sme už spomínali partnerov v predchádzajúcich prezentáciách, nasledujúce prezentácie zdôrazňujú, ako vám môžeme pomôcť nájsť tých správnych partnerov, ktorí vám pomôžu úspešne obchodovať s Ukrajinou.